V lučenskom kine Apollo sa 16. marca konala celoštátna postupová súťaž a prehliadka hudobného folklóru detí z Novohradského regiónu Vidiečanova Habovka. Súťaž sa koná už od roku 1976 a je vrcholným podujatím svojho druhu na Slovensku. Táto súťaž má taký dvojročný cyklus s tým, že vždy jeden rok sú to deti, na ďalší rok sú to dospelí a v takýchto dvojročných cykloch sa to strieda. Na tohto roku máme teda tú detskú časť tejto súťaže Vidiečanova Habovka. Máme dosť veľa nahlásených detí, čo sa veľmi tešíme a svedčí to aj o tom, že vlastne ten folklór stále žije, že sa mu venujú teda aj deti a mladí ľudia, za čo sme veľmi radi a veríme, že dneska budeme počuť naozaj veľmi pekné a zaujímavé výkony a aj to, že víťazi nás budú dobre reprezentovať vo vyšších kolách tejto súťaže. Organizátorom tejto súťaže je Novohradské osvetové stredisko, kultúrna inštitúcia v pôsobnosti Banskobystrického samosprávneho kraja, no a hlavným garantom a vyhlasovateľom súťaže je Národné osvetové centrum v Bratislave. Ešte pred začiatkom súťaže sa konal workshop s predsedníčkou poroty zameraný na tance a piesne z Horehronia. Konkrétne pieseň Páslo dievča Pávy v telgárdskom nárečí. Bože môj ľúbený, ako ja vás vychovám. Je to regionálne kolo postupovej súťaže v celom okrese Lučenec a Poltár. No a máme vysokú účasť, sú tu 4 kategórie. Najprv idú solisti, inštrumentalisti, ktorí každý sa predstavuje nejakým hudobným nástrojom. Potom máme solistov spevákov, vlastne s nejakým doprovodom spievajú ako solisti pesničky. Potom je tretia kategória ľudové hudby, máme prihlásenú jednu ľudovú hudbu a poslednou kategóriou sú spevácké skupiny. Vlastne všetko sú to deti do 16 rokov vrátane. A vlastne krajská súťaž sa bude konať 27.4. vo Veľkom Krtíši. Z krajskej súťaže postúpia tí najlepší priamo na celoštátnu súťaž do obce Habovka. Pre televíziu Florena, Jana Cerovská.